Ahojte! Ak si určite všetci dobre všimli, dneska sme vnútri. Aj to, že vonku je kosa! Normálne, minulý týždeň som si povedal, že sa idem porozhľadnúť po okolí. A vonku bolo príjemne, teplo, takže krátke gate, krátke nohavice, krátke rukávy. Po ceste som sa stratil a moje Google mapy mi povedali, že vedľa mňa je The Cool Forest of Forestness. Teraz už čakám, kým nájdem hipster les, ktorý je príliš cool na to, aby bol les. A ja že, čo? A šiel som domov. Doma nemáme telku, ale kebyže máme, tak tam hovoria asi niečo takéto. Počas dnešného pekného nedeľného dňa sa teploty vyšplhali na 22 stupňov. Bolo jasno až polooblačno. Ale nežite sa, lebo dnes v noci sa nám bohovia počasia otočia chrbtom a zošlo nás veľmi pekelné, ktoré prinesú maximálnu teplotu 14 stupňov a v noci 8. Nasleduje šport. No nič, nejak som to prežil. Najmä som sa tešil na prázdnik, ktoré mám práve teraz. 9 dní voľna! Jibí! A voľno som začal tak, ako sa patrí. Oslavu narodenín môjho najlepšieho nemeckého kamaráta Janisa. Nie, ale vážne, akože Janis je úplne super. On mi pomáha všade, kde môže, proste s mnou rozpráva, ma opraví, počká, keď sa vykokcem. Pomáha mi s domácimi úlohami. Vysvetlí mi učivo, ktoré som nevedel. Akože nie, že by ostatní neboli super, ale Janis je akože úplne, že uber super. A Janis ma aj pozval na jeho narodeninovú oslavu, kde sme pozerali Need for Speed, nový film, nie tú hru. Objednali sme si pizzu, ktorú asi dovezli z Berlína, lebo to fakt dlho trvalo. A potom sme do 6 ráno hrali Watch Dogs. A teraz tie najpodstatnejšie časti videa. Som veľmi rád, ako sa ľuďom páčilo moje posledné video. A ďakujem vám, komentátori na YouTube a všetci, čo ste si ho pozreli. Ste super. A uvedomil som si, že z jedného úspechu nemôžem žiť väčšine. A v prvom rade som v Nemecku na to, aby som niečo zažil. A preto vám predstavujem, počkajte, špeciálny zoznam vecí, ktorý mal samostatne spraviť, kým odíde z Nemecka. A viem, nemyslíte, že som hlúpy. Dobre viem, že to je strašne dlhý názov, ale žiaden lepší ma ešte nenapadol. Takže poďme na to. Och nie, je prázdny, čo budeme robiť? Dobre, nejako spolu zvládneme. Navrhujem, aby ste dole do komentárov napísali, čo by som mal robiť v Nemecku. A môžete použiť hashtag zoznam sama s topom. A môže to byť úplne hocičo. Ochutnaj špecle, nauč niekoho po slovensky to a to, navštív aspoň 5 múzeí, proste úplne hocičo. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Dole nezabudnite napísať niečo do toho môjho zoznamu a vidíme sa niekedy na budúce. Čaute.